Ahoj, zdravíte Tomino Tech. Pri ďalšom videu. V dnešnom videu si rozoberieme zase Bamboo Studio a chcel by som sa venovať čisto len také zaujímavé veci, čo je vlastne šev, alebo jazva, alebo SIM. Sme si mohli vidieť vlastne v úplne prvom videu som to tak trošku ukazoval, ale dneska by sme si ukázali, že ktorá jazva sa hodí na čo vlastne je jazva, prečo tam musí byť a ako ju čo najlepšie vieme skryť. Poďme na to. Takže čo je jazva? Keď si sliceneme model, tak na každom modeli je vlastne táto jazva, ktorá nám špatí modely a my chceme mať čo najkrajšie modely samozrejme, takže sa musíme nejakým štýlom jej zbaviť, tak aby to dávalo zmysel, aby to bolo praktické, aby sme nezošediveli z nastavení a podobne. Tak v tomto videu si prejdeme podľa mňa asi všetky typy, ako sa dá ten šev skryť, teda myslím si, že všetky do tých dovedností, čo viem doteraz, možno je ešte nejaký iný spôsob, neviem, keď tak mi napíšte do komentára. A čo je vlastne šev? Teda čo je vlastne tá jazva? Keď tlačiareň je vlastne zo spodu hore, tak ona na vonkajšej vrstve je vlastne vždy zastaví. Budem sa pozrieť, že ona vlastne tlačí, teraz spraví túto vnútornú vrstvu, teraz ide na tú vonkajšiu. A tu presne, kde vždy zastaví, tak sa stane taká gulička, pretože tam chvíľu stal, než začal znova tlačiť ďalšiu vrstvu. A to, že tam zastavil, tak to je vlastne ten šev, to je vlastne ako keby miesto, kde začína a kde končí každá jedna línia. No a čo my s tým môžeme robiť? Niekoľko typov, vlastne, že som si tu pripravil niekoľko modelov, ktoré sú všetky z Marker Worldu dostupné na tlač pre seba samozrejme. Tak ukážeme si na týchto všetkých príkladoch konkrétne jazvy, ako sa dajú využiť, aby boli aj trošku praktické, alebo aké sú limity modelov a tak ďalej. Takže napríklad pri tomto prvom, to je vlastne ako keby taký ten šroboák na tie klasické bity, tak si môžeme všimnúť, že keď dáme teda ten zarovnaný, tak nám tu vytvorí jazvu cez celý vonkajší povrch a nevyzerá to akože moc dobre. Ja by som konkrétne pre tento model, keďže je to namáhaná súčiastka, ktorá sa rukou bude otáčať, zvolil náhodný. A z jednoduchého dôvodu. V tomto konkrétnom prípade to možno nebude vyzerať úplne perfektne, budú tam bodky po modeli, ale bude to spĺňať účel taký, že nám to príde ako keby lepší grip, alebo ako to môžeme nazvať, že nebude sa to úplne že šmýkať, ale budete tam cítiť rukou, že vlastne vám to dáva taký mierne lepší grip, konkrétne pri takomto modeli. Takže vlastne pri tomto by som asi použil ten náhodný a ešte si náhodný ukážeme aj neskôr, keď budeme na váze a takým štýlom, že ho dokonca úplne schováme. Takže prechádzame na vázu. Na prvé sa nám teda vlastne hodil ten náhodný. Čo s tou vázou? Vidíme, že na váze, keď použijeme zase zarovnaný, tak sa nám stane to, že tu máme obrovskú čiaru cez celý model. Ako áno, keby tú vázu položíte na poličku a touto časťou ju dáte dozadu, a že tá pekná časť je vpredu a nikto sa 10 rokov tej vazičky nechytí, tak akože môže byť, myslím. Ale pri tento konkrétny model, alebo pri celkovo vázy a takéto dekoračné predmety, sa pre mňa hodil zvoliť náhodný, pretože zase vám to vytvorí nejakú peknú textúru, ale nezostaneme len pri tom, ale ideme do nastavenia ostatných a v tomto nastavení zmeníme členitý povrch, alebo po anglicky to bude, že fuzzy skin, alebo fuzzy skin, na obrys v tomto prípade. No a tuto máme ešte dodatočné nastavenia. Ukážeme si, aké je to s klasickými nastaveniami. No, vidíme, že to vyzerá veľmi drsne týmito bežnými nastaveniami. Ale my si tie nastavenia zmenšíme, aby to vyzeralo lepšie, napríklad na 0,09 napríklad a sem dáme 0,15. Vyskúšame niečo takéto. No a už vidíme aj túto v slicenutom modeli, že skoro nevieme rozoznať vlastne, kde ten šev je. Tuto ich môžeme vidieť, keď to približím. A vlastne z takéto diaľky už ani teraz ho nevidieť. Takže toto je zase ďalší skvelý spôsob, ako schovať šev je vlastne cez túto fuzzy skin. Pretože on tam je, ale vlastne ak je tam ten členitý povrch z vonkajšej strany, tak sa to tak stratí, že ho tam absolútne nebude vidieť.
Neodporúčal by som asi pri tomto fuzzy skin používať tieto ostatné, pretože je možné, že keď sa tam nahromadia na rovnakom mieste, že by to tu bolo vidieť. Aj keď neviem, neskúšal som, ja som to vždy robil s náhodným, ale treba vyskúšať a uvidíte, že jak to vlastne bude. Ďalší model, tu máme takúto zatočenú vázu, alebo to je nejaký držak na pera, alebo niečo podobné. A čo my môžeme s tým spraviť? Pri tomto modeli konkrétnom by, myslím, fungoval dobre aj akože zarovnaný. Myslím, že ono väčšinou, keď je takýto model, tak sa to schová do týchto rovných liniek. Moment, ešte vypnem tú fuzzy skin. No, vidíme, že sa nám vlastne na tomto modeli super schoval do... Nevidím do ktorej, tak je to dobre schované. Do ktorej z týchto vlastne liniek tu. Ale keby tam náhodou tie linky nemáme, tak čo môžeme spraviť? Zase v nastavenia ostatných tu máme takýto nastavený, že špirálová váza. Po anglicky, že vase mode, alebo také niečo. Ono nás tu teraz vyzve, že vlastne keď toto potvrdíme, tak nám pevnosť objektu, vlastne ako keby hrúbka nám zmizne a budeme mať ako keby len okraj, ktorý bude veľmi tenký. Takže vidíme, že v pevnosti sa nám zmenili nastavenia na perimetre stien 1, vrchná stena 0 a hustota výplne tiež 0. Keď si to sliceneme, tak môžeme vidieť, že naozaj ten model je veľmi, veľmi tenký a vidíme, akým štýlom sa to tlačí. Vase mode je vlastne to, že on vám vytlačí objekt úplne bez jazvy, takým štýlom, že on ten objekt netlačí ako keby takto, že vrstva, zase vrstva, zase vrstva, zase vrstva, ale on ho tlačí ako keby špirálovým modom, že vlastne začne a on ide, nezastaví sa, až kým nepríde úplne vlastne na vrch. Úskalia tohto je, že ono to nefunguje dobre pri každom modeli a musí byť ako keby model na to prispôsobený a musí byť ako keby na to stavaný a nesmie mať napríklad záhyby alebo nesmie mať nejaké také časti, ktoré on by počas tej cesty hore nevedel vytlačiť. Chápete? Takže ďalšia úžasná možnosť, ako skryť jazvu, je vlastne týmto vázovým módom. Ešte dokonca sa tu dá zapnúť túto, že Smooth Spiral, ktoré nie je preložené. To by malo spraviť niečo ako keby, že nejak krajšie to vytlačí v týchto osách dvoch, alebo niečo také myslím, že vlastne ten šev alebo nejaké také nedostatky by tam nemali byť. Neviem presne, čo to je, keď tak mi napíšte do komentára. Môžeme sa ešte naspäť vrátiť k v tejto druhej váze, že keď tu zvolíme ten špirálový mód, tak vidíme, že napríklad v tejto pasáži to nedokáže zvládnuť, pretože ten uhol je asi moc veľmi hraničný a vlastne vidíme, že nám tu vyplnil iba nejaké časti, rýchlo takto odskočil, dal sa vyššie a zase tu odskočil, dal sa vyššie a vlastne keď už prišiel na tú akoby hladkú časť, tak už ju dokázal spraviť až takmer povrch. To vidím, že tiež niečo odskočilo. Takže nehodí sa úplne na všetky typy váz. Alebo celkovo materiál predmetov. Dobre, ďalší model, tu máme túto mačku, kde si ukážeme vlastne ďalší typ skrytia jazvy. Môžeme sa pozrieť, že ak to bude vlastne na týchto predpripravených. Vidíme, že tuto to je nič moc. Môžeme sa jak to skúsiť zarovnaný. No tak toto je veľmi random pohádzané. Toto celkom dobré, toto na krku. Môžeme sa tým inšpirovať trochu. Môžeme pozrieť, jak bude vyzerať zozadu. Predok relatívne čistý, toto na tom krku je také všelijaké, to mohlo dať sem. Aj toto na tých úšťach je také všelijaké, toto na tej nohe by sa možno prežiť dalo. Ale dobre, na tomto si ukážeme, že ako sa dá toto znova skryť. A to je vlastne v tomto nastavení hore. Malovanie pozíciu šup. Ono nás prehodí do takéhoto editora a v tomto editore môžeme my nakresliť, že kde má byť vlastne tá jazva a ono nám ju podľa toho potom prekonvertuje nejak najbližšie, jak to nakreslíme, aby to vlastne bolo tak. Takže môžeme si tu nastaviť veľkosť šteca, dáme si napríklad nejaký takýto malý, trošku. A napríklad, ja by som chcel, to mi zdá moc veľké zase, ja by som chcel, aby šev išiel tadiaľto. Tuto napríklad by mohol ísť po tom krku, ak bolo aj tam zobrazené. Tak, potom napríklad túto nohy by som chcel zo spodu, aby ho nebolo vlastne vôbec vidieť. Vidíme, že čo sa stane, ak nám to spraví. Tuto napríklad v tomto oku by mohol byť skrytý, takisto ako aj to takto znútra. A môžeme sa nejak takto vyhrať,
tým a uvidíme, že ako to dopadne. Môžeme napríklad aj sem, až by potreboval, nech si skrie. Môžeme spraviť tú vec, ak bolo tam, že išiel takto, skryl sa tuto dozadu na nohu, alebo takto po tejto osy nech použije a vlastne tuto na tom chvoste by som dal asi možno aj z tejto vnútornej časti. Nebude tak dobre vidieť. Takto. Veľmi len tak narýchlo kreslím a vlastne on bude potrebovať aj tuto hore. Dal možno takto. No. Dajme tomu, že sme niečo nakreslili. Dáme teraz slice a uvidíme, jak sa mu to podarilo. Niečo mi tu. No. Ako vidíme tu, tak do ucha nám to skryl, to je pekné. Skryl nám to tuto dovnútra, to je super. Toto skryl celkom do oka, je to celkom fajn. Na druhé ucho, dovnútra, pozrieme aj toto. Nakresli, OK, to by mohlo fungovať. A vlastne nám skryl tuto nohy. Môžeme ešte skúsiť prepnúť na zarovnaný, nech sú vlastne tie čiary trošku rovnejšie, áno, to bude ono. Vidíme, že tuto by sme sa museli trošku lepšie pohrať s tým nakreslením, pretože som to len tak fakt, že narýchlo na ukážku. Tuto je to v uchu super, tieto kraje sú skryté. Pri takýchto modeloch sa dá s tým vyhrať, že sa to dá nejak poskrývať. Týmto už moc nič nespravíme, takže je to tu a vrch, jak sme nakreslili vlastne a ostatné ide vlastne vnútrom. Takže celkom slušne spravené, zakryté a myslím, že takto by ten model vyzeral oveľa lepšie. No a posledný tu máme takýto tvar. Toto je veľmi také mierne kontroverzné, že či to funguje, či to nefunguje, ale ukážeme si takú schopnosť ako keby výmeny. Jak sme si ukazovali, že tie linky začína vlastne vnútri a končí vonku, tak my si dáme niečo také, že bude začínať vonku a bude končiť vnútri a také veci. To sa tu dá všetko nastaviť, takže môžeme prejsť do nastavenia. Najprv si pozrieme, že ak vyzerá jazva, ona bude vyzerať dosť podobne aj po tých nastaveniach, ale reálna tlač by mohla výjsť inak. Asi si to aj vyskúšame. Takže pozície švu nám v tomto prípade necháme zarovnaný. Thin placement away from overhangs experimental zapneme. Ideme nižšie v kvalite, až kým neprídeme na order of walls a prepneme to na inner wall, outer wall, inner wall. To je vlastne to, o čom som hovoril, že vlastne on, keď začne na tom mieste, kde má, tak nepôjde znútra, ako by normálne išiel, ale bude začínať na vrchu a ide zase smerom dovnútra. Ďalšiu vec, ktorú zmeníme, je vonkajšia stena. Ja by som ju dal hrubšiu, pretože myslím, že v týchto nastaveniach a tá hrubšia stena by mohla pomôcť, takže dáme 0,6. Čo by som ďalej zmenil je rýchlosť a zmenil by som vonkajšiu stenu, dal ju pomalšie. Ja by som kľudne išiel až na nejakých 80, dajme tomu, aby sme to mali krajšie. Ja myslím, že tým pôjdeme pomalšie, možno to bude aj lepšie. Ja by som ešte prijal, aby sme mali vlastne trošku iný uhol, že by to nešlo, je to mierne pod uhlom, ale že by to nešlo takto rovno, ale že by to šlo napríklad takto. Tým pádom by to myslím, že mohlo byť ešte lepšie skryté. Ale keď toto mením, skúsime dať 130 alebo niečo zmeniť, tak sa tam nič moc nedieje, takže necháme to takto pôvodne a ideme to. Takže pripravil som dva takéto modely, ktoré vlastne, jeden je s klasickým nastavením, ktorý berie z tohto globálneho a druhý je nastavený vlastne podľa tých našich nastavení a uvidíme, či tam bude nejaký rozdiel reálny. This next part gets weird. Ani som to nenechal dotlačiť, pretože sa mi nezdal až tak signifikantný rozdiel v tom, ale môžeme si to tu pozrieť, vidíme, že zhora sú ešte podpory. Takže toto je vlastne ten klasický šev, ktorý je úplne že bežný, zarovnaný. Vidíme, že je to mierne akoby vypuklé, zase to ide dovnútra a zase to je vypuklé a zase to ide, sa to zahladí. No a čo sa týka tohto druhého modelu, ktorý sme nastavovali ten šev, tak je ho tu stále vidieť, ale zmizla nám taká tá vypuklá časť, takže ho nie je až tak vidieť, keď sa môžeme pozrieť. Môžeme si to dať takto na svetlo, takže vidíme, aký je tu a vidíme, aký je tu. Čiže je to nejaká malá pomoc, nenazval by som to úplne, že skrytý šev. Možno sa ešte bude dať nejaké lepšie nastavenie, ktoré
ja nepoznám a môžete mi ho ozrejmiť v komentároch, pokiaľ ho poznáte. Myslím, že toto sú všetky možnosti, ktoré ja poznám. Tak jak ste mohli vidieť, tak neskryl nám to ten šev úplne, neviem či to tu zaostrí, ale skôr nie. Takže toto sú všetky moje akoby možnosti, ktoré som sa doteraz nejakým štýlom naučil, ktoré viem, ktoré nejakým štýlom fungujú, aj keď v tomto prípade možno nie úplne dobre, ale teraz keď sa pozerám do proti svetla, tak je to akože oveľa lepšie než ten pôvodný, snažilo sa to nejak skryť, ale ešte stále to nie je úplne ono, aby sa to skrylo, ale ja sa to naučím. A keď dáte odber, tak sa to na tomto kanáli naučíte neskôr aj vy. Ďakujem, že ste to sledovali, vidíme sa zase pri ďalšom videu a pokiaľ vám to niečo dalo, hoďte komentár a like. Jo, vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.